dúfam, že nie. Dúfam, že to zajtra dáme. Že nám nebude veľmi pršať. Že sa prevezieme a uvidíme zajtra. Uvidíme, ale dúfam, sa ponaučil po Liptove a dúfam, že mi nebude ole toto a sa skrýva teraz, no. Čo trať? Môže byť? Môže. Je náročná, ale o to ide. Nech sa darí. BTS, Juraj Šparpacher a Miroslav Kohút. Štartový číslo 53. Veľa šťastia prajeme. Kde sa do rúk dostalo tričko LA Control. To bolo náročné. Išli sme regionálnej rally pohár aj MRC. Skončili sme v obidvoch kvalifikáciách na prvom mieste, čo sme radi. Napriek tomu, že sme mali podmienky, aké boli, hej, daždivo, hmla, ale dali sme to. No. Sme v cieli, sme radi a výsledok nás úplne potešil, takže nemám čo k tomu viac povedať. Krízoviek bolo akože, ale dali sme. Išli sme si svoje a už v rámci normy, aby sme dokázali dojsť a navigátora ho poslúchal. V druhej sa stratil dvakrát, hej, ale tako sme to dali na oči a v tretej mu to už išlo, tak aj čas vyzeral lepšie. Tak dobre, som spokojný. Krásny Citroen DBC2, posádka Juraj Schwarzbacher a Miroslav Kohút. Vy sa stali víťazní v rámci triedy X2, v rámci regionálneho rally.